Ahojte, moje meno je Terry Čikoš a ja vás vítam pri ďalšej časti videopodcastu Off Record. Mojimi dnešnými hostiami sú Janči a Kuli zo skupiny Tesmo. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ako sa dnes máte? Dneska krásne. Dneska výborne, ja som napríklad od po 4. som nespal, lebo mali chorý a mal nejaké halucinácie, alebo neviem, čo to normálne rozprával zo sna a potom sme museli oručku, museli sme hore a už som nezaspal potom, takže... Ale od rána tu máme veselo, keby sme... Áno, ešte som taký nazbydovaný z toho nedostatku spánku, ale príde nová vládnem si, hej. Kedy ste vy zažili taký ten svoj prvý dotyk s umením, s tou muzikou, živou? Myslíš to, keď som dostal osazky? Ja to mám od malička, u nás to je v rodine to také... Všetci muzikanti. 200 kovy. Tak to človek nemá na výber a ja som... Toto nebolo, áno, toto nebolo iné možnosti, to proste otec, tuto budeš chodiť a... Ale v tej dobe to bolo iné, že som dýchár a nechcel som byť dýchár, chcel som ísť na klavír, v tej dobe sa to nedalo, lebo... Len deti doktorov vtedy boli. Ja som mal nejakých 8 rokov, keď ma tam prvýkrát otec dotlačil a... Na klavír som mohol ísť v 7, už 8 nie, to už som starý. Ale ja som hral na základnej škole, som hral flautu, čiže dobre, tak poď na flautu, pôjdeš potom klarinet, saxofón a tieto strany, takže od malička. Otec muzikant, ktorý vidie. Tak bolo. Áno, u nás všetci hrali klavír a tak. Papka, všetci. Kulity. Je to úplne opačné, u nás nikto na nič nehral. Pamätám si, že chodieval som babke a potom sme chodili k nejakému strýkovi a tam oni mali syna a ten mal gitaru. Niečo na nej vedel zahrať, čiže tam som to prvýkrát videl. Ma to fascinovalo, že wow, že Španielka to bola, akože akustická. Takže to ma bavilo, ale potom, neviem, tak považujem taký ten môj prvý dotyk s hudbou asi to, že moja mama milovala talianske pesničky, takže asi odtiaľ ja mám rád také tie veľké refrény, Cantilanovi speva a tak ďalej, takže to ma baví, že také tie veľké melódie vzletné. A mám rád taliansky spev, dokonca sme kamaráti z Dúpy, tak je dobré. A ako si sa zoznamil? Kedy ste to robili? Jeden blok. Je od malička. Ja my dvaja, že z Dúpy, Chlapci z ulici. my sme z jedného sídliska, Trojka Krenová, no moje najviac. My sme boli metalisti, tu a pak boli punky a to sme boli takíto, no my sme boli metalisti, oni boli starší. Z jednej školy, v základnej. Na jednu školu, na Tatlansku, no. Prvý nápad. Kapela, Ešte základnej škole. ono sa to tak vyvíjalo, že my sme chodili ešte, prvá kapela sa volala, že Faraón, a potom, Janči, si pamätáš, v pivnici dole pod barákom, a tá sa volala, že Amen. A len Amen, dáme Amen 2. A to bol ešte bubeník. Aj ty? A čo sme boli dvaja bubeníci, no? To som ešte o speve nechyroval. A potom sa to tak nejak vyvíjalo, že vlastne sme skončili a vznikol ten Desmod, tam sme boli, tam sme zostali. A čo znamená? Desmod je, hovorím to asi 6050 krát, Desmod je netopier. Netopier, ktorý sa živí krvou hospodárskych zvierat. A on je taká špína, že on má také sliny v sebe, že on nareže zúbkami ostrými ako žiletky, nareže ránku a má lievikovitý jazyk a sliny zabraňujú zrážanlivosti krvi. Čiže on potom vylizuje tú krv a to zviera stále krváca, ale nikdy ho neglíže ho tak, že ho zabije. To je strašná veta, ale Vylizal som mu dobre to má. Ale oni aj viacerí zautočia na tú spiacu krávičku alebo tak. Ale zaujímavé je, že tá kráva to necíti, pretože on, špinoš, príde normálne po zemi. On pristane na zem, potom na tých krídlach pomalinky sa blíži k tej kravičke alebo somárikovi, čo spí na zemi a spraví toto a začne vysávať krv. Čiže je to, myslím, že jediný druh netopiera, ktorý sa živí krvou. To je zaujímavé. No, viem, že vtedy chalani, ktorí dávali a hľadali názov, tak boli na výber, tuším, dva, že Kajman a Desmod. Ale Kajman im prišlo také prefláknuté, že to už ľudia poznajú, že to vlastne je niečo ako krokodíl, alebo druh krokodíla, ale že Desmod, že toto nikto nepozná. to bude také tajúplné a nikto nebude vedieť. Že to poznám. Toto by mi nikdy nenapadlo. Fakt si to nevedel? Nie. Nie? No, to som sa žal. To nečítaš knihy. Tak ste, robili ste kapelu, začali ste postupne skladať a tak. A kedy to prišlo také, že chceme tvoriť hudbu, takže ju aj vydávať a spolu?
My sme Dokonca v tej dobe to bolo strašne ťažké, keď sme to vlastne bolo, že tu bol hlboký komunizmus a tu bola tubletánka, aby sme boli všetci happy, takto by sme chceli my raz. No, a to trvalo strašne dlho potom ešte, to ešte máme dosť času. To sme mali koncert. Ako my sme stále spadali, nie, v 14 sme mali, teda ja som mal, 14 sme mali prvý koncert, oni už predtým hrali. Ale ja som mal 14, PKO, tam bolo asi 800 ľudí perfektne. A to my sme vlastné pesničky stále spadali. A potom prišlo to Mokrý rok. No, to ešte máme čas. Ešte máme čas. Počujem, a to bolo, PKO v Nitre sme mali taký, že veľký koncert. A to sme mali také, víš čo bývali, tie obrovské majáky na tých cestárskych vozoch, tie oranžové svetlá napríklad. A to sme také svetlá. Doma robené svetlá, no. Tuším, to bol krásny koncert. A vlastne my sme mali dokonca obdobie, kedy sme si hovorili, že my nechceme vydať. Že my budeme chodiť. My sme chodili potom určitý čas po puboch, kluboch, baroch, krčmách a hrávali sme prevzaté veci. Máme som mal texty a spievali sme, ja neviem čo vtedy. Čo vtedy letelo? Hocičo, rokové veci, jasné. Hocičo, od Nirvany cez... Čo som vedel, akože výškovo, rozsahovo zvládnuť, tak to sa hralo. Vy ste z Nitry, hej? Nitr. A ste teda hokejoví fanúšikovia, ale Nitra je tak ja chodím stále do Nefila. Vážne? Mám ho praje a mám odtiaľ, tak tiež hral predtým hokej, tak stále sa chodím pozerať a to tam žije tu u nás na štadióne. Ja si fandúb je najväčší, to na Slovensku nemá nikto. To oni tam prídu, tí všetci, že no, naserte ma na tých hokejistov, dneska po robote som sa sem prišiel podrieť, no. Je tam, akože ja mám trošku my sme kamarádi, pretože tiež z jedného sídliska všetci, takže... Mám rád tú atmosféru, lebo tam to žije plázom. A keď máme čas a voľno, tak sa snažím. Ste boli majstri extra? A zoženie na lístky. Ten sme boli pred 2 týždňami, sme boli na Slovensku. Hej, no. Dostali sme. Nevadí, ale tak už sa posadí tam hokej a to sledujeme všetko. A museli sme boli štvrtí, keď som to sledoval ja. Teraz sme koľky? Netušíš. Ja som sa teraz ešte o Nitre dozvedela, že ten Zobor vlastne. A stále hovorím, no a ideme na Zobor a takto. A som zistila, že to nie je Zobor, tá pyramída. To je pyramída. Je pyramída a Zobor je vyšší. Totižto Zobor, kopec na Nitrou, je sopka vyhasnutá. A ono má v strede, všimni si, to je taká jama. To je taký kruh, to je vlastne ten kráter. Tu je pyramída, kde sa všetci chodia pozerať, ale to je celý sa volá Zobor. Ale konkrétne Zobor je vlastne tá druhá strana toho kráteru a je trošku vyšší od tej pyramídy. No. Tak to je vlastne Zobor. A keď to raz drbne. No a kedy prišlo to Marlboro Ronda, tie prvé hity a tieto veci? No. Ani tam neboli hity ešte, to bola proste len súťaž vypísaná. Súťaž, do sa prihlásili, prešli sme jedným kolom, druhým kolom, až sme dostali do finálu. Tam skončili druhý sami. Tam sme hrali takú úplne inú hudbu, ako hráme teraz. Čo to bol crossover, alebo také, no, aj sa repoval a po anglicky sa spieval pieseň. Hey. No more drugs, be yourself. Wow. Ale neviem, kto nás skladal texty vôbec. Pretože ja anglicky neviem, teda kuchynská. Jasné. Vieš to? Tak to bola taká súťaž, vlastne, kde sa dalo vôbec hrať alebo ukázať sa, ktoré nebolo takých možností, kde ísť. Bolo to dobre. Lebo sme spoznali kopec kapiel, videli sme, čo sa po Slovensku hrá, ono sa to povedalo v rôznych mestách a to bolo akože, to bola skúsenosť úplne super. A ako to ďalej pokračovalo o tom súťaži? S kapelou? Čo toto bolo v takú 90 rokoch, to malo plno roky. A tu mám ešte 10 rokov pred sebou. A ja neviem, či som nešiel potom na vojnu. Jak to dlho trvá. A to ja si vždy brám, že už 6 rokov robíme stále akože bojujeme a podobne. A mi to príde strašne dlho a potom každá známa kapela Slovenska, čo mi sem príde, mi povie, ako dlho všetko vlastne trvalo. To si musíš stále odchodiť. To je neuveriteľné. A v tej dobe to bolo tak, že to neboli žiadne tieto Facebooky a že sa človek videl aspoň takto nejako rýchlo prezentovať, to si to človek musel fakt sadnúť do toho auta a odreť, chodiť po tých krčmách, hrávať, ukazovať sa tým ľuďom a novinári ťa vôbec nebrali, nikto ťa nebral, žiadne rádio ťa nebralo. Až potom, no proste to prelovilo potom raz, no. My sme chodili po tých kluboch vlastne, baroch, všetko možné, sme hrali a brali. A neviem, či Marlboro, to bol nejaký 96. alebo tak,
To bolo vojna. Tak to už som bol po vojne, áno. Vojne to už sme mali po vojne. No a potom sme nejak Hrali ďalej. Áno, nenamurovali, no. Prvé linie. Nápadli Kuwaita. Boli rope. Ale čo chcem povedať, potom sa to vlastne vyvíjalo tak, že sme dospeli do bodu, keďže mohli by byť aj slovenské texty. A vtedy sme začali robiť vlastne, myslím, že vtedy nám robil aj jeden náš kamarát, Pali Jagdut, robil texty, začali sme trošku experimentovať so slovenskými pesničkami a vlastne sme sa dopracovali k tomu prvému albumu. Nejak. My sme si zahrali na nejakých festivaloch, ale to bolo len také akože... Otvárali sme festival. Otvárali sme 13:30. A kedy prišiel ten prelom taký? On sa to aj nedá povedať, že kedy... To prišlo tak plynulo asi, V roku že? 2000 sme vydali prvý album. Áno, ale to ešte nebolo Ešte nebolo, také, to že bolo nič ešte. z toho sa predalo veľmi málo kusov, potom prišiel druhý, a potom, že Tam tiež to troška viac. nič. A potom, že vydajme tretí album a vtedy sme sa stavili, tuším, s vydavateľstvom, Čiže len 10 000, alebo tak to bolo. na 30 vtedy, Na 30. nad 30 000 sa muselo predať. Na 30 000 a že chlapci, lebo dosť sme predali 1700 kusov, že chlapci, vy keď predáte na 30 000 kusov, tak ja vás zoberiem zadarmo do Bulharska. Boli sme, neviem koľko sa to 30 000 predalo, tak 35 do 40 000. a to už boli vlastne slovenské texty a paradoxne sa takým festivalom hitom stala pesnička Hemeroidy. Tieto vystavili viac menej. No. A to ľudia mali radi a myslím, že na to máme aj videoklip dokonca. Ľudia mávajú, šantia, spievajú, taký koncertný videoklip. A to boli pekné časy, teraz vám je to celé tak nejak vynára a celkom sa z toho teším. Kde hľadáte inšpiráciu tak na tvorbu, na texty a... Nie, no povedz ty. V šuflíkoch, či neviem. A to tak bežne do života. Ale teraz to už je také iné. Vtedy bola iná doba na to skladanie, teraz to je zase ten proces je úplne inakší. Až si asi na to neviem ani tak zvyknúť na ten Keď proces to porovnáš tu dnes... Teraz my sme tu, pošle sa to gitaristovi, tento pošle tomu gitaristovi, ten tam, tuto, ako sa ti to dostane sem, nabúchaj to. Je to, no. Také to je také skladanie, že... A tak bežne do života. Aj tak sa dá povedať, že v tej dobe naozaj tú hudbu mohol robiť len ten, čo mal na to tú príležitosť a tú možnosť, že dnes v podstate hoci kto si môže doma, keby je na notebooku a podobne. Tak sme spojili peniaze, vtedy sme mohli ísť do štúdia vôbec na Aj demo. náhlasy sa Presne, odkladali sa peniaze. My sme pasy už nezažili, my sme boli... Ale nahrávali sme na pasy. Samozrejme, už boli digitálne, ale niečo sme potom prekonvertovali na pás. To sme ja potom Aby to nabralo takú tú šťavičku a to bolo dobre, ale ja si pamätám, že my sme napríklad chodili do skúšobne každú voľnú chvíľu. Každý deň v kuse. Ostatní išli v lete na kúpalisko a nám sa smiali, že s gitarami tam stojíme na autobusovej zastávke a vlastne sme prášili do skúšok. Takže bolo to, ale pre nás to neprišlo, akože my sa obetujeme kvôli tomu. My sme to chceli, my sme nechceli za to kúpalisko, ale chceli sme do skúšobne, nech už tá tam hrá, nech sa spieva. To je najlepšie. A teraz sa donútiť zo skúšobne plus. Nie, takže presne tam, lebo gitarista je napríklad z Krebnice, Juro býva, Vasák býva zase v Budmericiach. Takže a teraz je také, že on to fakt kvalitne nahrá, pošle. Máme producenta, ktorý to sprodukuje, pošle nám pesničku, takéto bicie, všetko. Vlastne každý to počúva doma. My sa vidíme na koncertoch častejšie ako skúšok. Lebo koncertujeme každý týždeň, takže sme áno, vlastne no. Tak si taký rozlietaný, ak tak bývate. Ako sa vám hrá teda v novej zostave? No super. To je level niekde úplne ide. To sú ľudia, ktorí vlastne, jak sa hovorí, zjedli hudbu. Gitarista Adam je fenomén. To je normálne, že fenomén. Ale on je presne, on je zameraný na hudbu. On miluje tú hudbu, žije hudbou. On existuje v hudbe. On keď si robí v aute na ruke toto, pre vás ide na koncert, tak ja mám pocit, že on toto, čo robí, tak on to počuje normálne. Že to je blázon, čistý. A ostatní ovládajú takisto svoje nástroje, teda až na Nie, každý fakt nevie sa naučiť. Každý je vlastne úplne, že super. Ja som normálne,
ostal, ja som vždycky hovoril, že musím mať ten pocit, že ja som najhorší z tej kapely, vieš, že všetci museli taký dobrý. On sa teraz splnil. Ale to je pravda, to aj mne vždy hovorili, že nikdy nesmieš hrať s nikým, kto bude horší muzikant ako ty, lebo sa nič nenaučíš. No. Neposunuli to. Skúšovni sa naučíš A to oni posunuli celé, jasné, že človek aj prinútený viacej cvičiť. Áno. Aj také nové inšpirácie určite, že je taký pocit niečo nového vzduchu. Chodíme veľa aj po festivaloch, či je to Čechy alebo Slovensko a vidíš tam aj kopec kapiel, aj odtiaľ berieš vlastne tú inšpiráciu, čo sa hrá, ako to kto hrá, čo používajú, wow, len to majú dobre, vieš, že teraz napríklad tie kapely častejšie a častejšie používajú mašiny, aj my používame napríklad, nám ide z toho klavír, lebo nemáme klavíristu, tak klavír nám ide normálne z tej mašiny a niektoré skladby, myslím, sa používa klík. Ale to už nie Boli sáplo, boli tie sáplo. Ale čo som chcel povedať, že dneska je to už taká iná doba, alebo neviem. Ale samozrejme do skúšovne chodíme, tu máme krásne zariadenú Jerujančiho dole v Fibici. Ja domov v Udvačke. A keď sa cvičí napríklad letný program, alebo také, čo potrebujeme nacvičiť, tak tam sme zaotvorení a chodíme. Máte nový single, teraz pomerne nový decembri, že? Áno. No, Nie, kedy prišiel? 11.11. Tak nová. 11.11. Mirkina 102. A je to skladba, ktorú prinesla naša gitaristka Mirka, aj s tým krásnym vokálom, čo tam je, takým nádherným ženským. A tak sa to vlastne vyvíjalo, zase sa tu poslalo niekam, potom sme sa stretli, zahrali sme si to spolu, zase sa všetci rozišli, každý tam popridával svoje, potom zase stretli a potom sme ho raz nahrali, odložili, zase nahrali, odložili a až potom to vyšlo. No má aj také posolstvo tá skladba, nie? Mama, to ja tým textom som... Maria, to Daliansko. Dlho som nad tým lavíroval a premýšľal. A že či to nebude aj dosť také, že ťažké a zložité, myslím tematicky pre tých ľudí, ale nakoniec si myslím, že sú na to vynikajúce reakcie a ľuďom sa ten text páči a vám ho pokopiť. Vy ste aj taká mašina na tej balady a tak. Sme vám spomínali, že máme ešte jednu krásnu baladu. To už mám 3 roky už. To už máme 3 roky a že poďme ju spraviť. Teraz sme vydali jednu, poďme teraz spraviť rokové, také možno neradiové, ale potom si ju nechajme zase, treba z názivu, že... Ale spraviť ju môžeme. Mám taký nápad, ako by mohla vyzerať, tak to Jančimu potom predstavím v aute o ceste. A koho počúvate? Kto je taká vaša inšpirácia? Teraz sme sa vrátili z koncertu Paparoč. Z pána Paparoč sme boli vo Vietne. Poznáš Paparoč? Nie. No, tak to ti pustíme toto. Dobre. Paparoč, je to krásna, tvrdá hudba. Nie je to nič. Tak nie sme už zariadí metalisti, tak sme boli volakedy, že stále toto metalu, tie gitary a to... Je to niečo pri... Počúvame všetko. Áno. Všetko. Ja som už nie tento rok, minulý rok bol aj na Metallica, na FIFA Retro a takto, to super. Teraz to tak viac, ja som sa predtým, lebo tak ja som z taký rodiny jazzmenov a tak, že tam vždy takáto muzika išla, ale môj priateľ má veľmi rád rock a Queens of the Stone Age a takéto kapely, tak ja teraz povinne na všetky chodím a vidím, aké to je, že ja som si to predstavovala, som si to samozrejme kapely poznala, až hity a podobne, ale keď to tak človek viac tak začne vnímať aj na tých koncertoch, že to vlastne nie je tvrdá, akože pre mňa tvrdá hudba zrazu. Že to sú krásne melodické skladby, Metallica má nádherné veci, aj ten growl, že ho tiež také. No. Aj balady koľko, aj rôzne, že on aj, som čítal tú knihu, čo teraz vyšla, hej, že on vlastne začínal aj na tých jam session rôznych v Amerike, že som vypovedí. Rockové balady sú podľa mňa najkrajšie balady. Úplne, že to sú ešte stará éra, Bon Jovi, Scorpions, čo sme počúvali, takú japonskú kapelu Loudness, sa volali. Rockové balady sú top a to nám asi zostalo tak v hlavách, samozrejme. A tá melancholia je nádherný stav, hej, by som to nazval, pretože radi sa zasmieme, radi si robíme prdel, niečo, neviem, ale ten smiech tak prejde cez teba, zapamätáš si ho možno na chvíľu. Ale tá vážna hlboká jazva toho smútku zostane v tebe, dajme tomu, na celý život. Zjazva, že? Že človek vždy aj viac tak čerpá, ako keby, že z toho smútku a tak, a ja to tak cítim, že
o tom vždy vznikajú tie skladby a hneď tá inšpirácia príde. Potom keď som šťastná zrazu, koľko skladieb je aj takých šťastných? Určite sú aj ešte viac skladieb o tom, že človek sa cítil, mal zlomené srdce alebo podobne niečo zažil. To vidíš, že tá porota spáva, ten Superstar pláče vtedy. Potom keď je veselé, všetci sa akože pobavia. Áno, ale veselé musia byť tak. Musia. Ale ono, ten človek nemôže byť stále šťastný, lebo to nebude vedieť, či je šťastný. Dobrá myšlienka. To som vymyslela. Kedy si vlastne šťastná? Ale teraz pripravujete nový album. No. Áno, pripravujeme nový album. Konečne máme teraz tak, že tie koncerty sú skoro hotovo, no. Takže uvidíme, že... Tie koncerty sú tak upratané, že máme čas na to dokončovanie. Teraz ideme ešte dopisovať texty, sa musia ešte ponahrávať nejaké skladby. Bude to taká všemochuť. Tak. Bude to taká všemochuť. Všetko je prichystané v štádiu dema, ale niektoré sú už aj nahraté samozrejme. Ale čo som chcel ti povedať, všemochuť a žánrovo, čo sa týka. Sú tam tvrdé, veľmi tvrdé skladby. Sú tam skladby, jedna dokonca mi pripomína akože tak moderné americké country. Potom je tam duet, viacero duetov tam možno bude, ale jeden môžem spomenúť, pretože ten vyjde asi vo februári a to je s českým spevákom, pesničkárom Pokáčom. On za Pokorný s ním a je to tak krásna, milá pesnička, on tam spravil strašne dobrý text, my sme si ho poprekladali do slovenčiny, čo sa nám páčilo. A je to text o tom vlastne, že keď začínaš, ak ti hovoria, že vysev sa na to, nechod do toho, nemáš na to, že koľkokrát si to už chcel položiť celé, že ale nie, nevzdal si sa a oni nemali vlastne tvoju výdrž s tebou ďalej pokračovať, tak sa oddelili, odpadli a vlastne ty si ideš tú svoju cestu. Je to také o tej ťažkej ceste a potom vlastne, keď sa ti to podarí, tak tí ľudia prídu hneď ako prvý ti gratulovať, že ja som to vedel, že ty budeš, že sa ti to podarí, že sú takí. To je stále. Ja som v teba veril, jasné. Ale keď človek naozaj miluje tú hudbu a to umenia, takže to sa od toho úplne nedá odísť. Že ja som koľkokrát rozmýšľala, že už tu mám ako pokrk a podobne, ale aj tak to nedá, čo by som robila, vieš, že to je niečo, čo mňa naplňa a čo akože že preto sa cítim, že som tu, aby som to mohla robiť a bez toho si nevieme predstaviť život. Tak to človek robí ešte od malička. No. My tiež sme. Jak Janda do 82, 3, že stále na pôdu. To by bolo najlepšie. Prvá mala tiež nejakých 14 rokov, tiež. Sme skončili základnú a už vlastne na strednej sme zakladali to bol Jančku. Ja som bol na základnej. No ty na základnej ešte. Keď si prišli do Amedu. No? To bol masakér celoročný. Vy ste mali ten na základnej Hrenom Popíkom, že to si bol? Asi áno. 100%. Normálne sa mi to už stráca, nie. Toľko veľa, čo sme toho zažili už. Teda, že precestovali, pohrali. Napríklad sme boli Lučenci. Ale ne, je to dar a bol by to veľký dar robiť tú hudbu vlastne. Od malička až po človek umrie. Lebo najlepšie je Milan Lasica, že sa pokloniť a rozhodnúť, to je pekné. To sa hovorí, že sen. Aj sa to bojím vysloviť, lebo aby sa to náhodou nestalo, ale to sa hovorí, že to je sen vlastne. Možno aj hercov, divadelníkov, ale aj muzikantov, že si na tom pódiu ľudia šalejú. Aj to sa stáva, že s námi pripeklo prsty od výberu. To by bol akože pekný, krásny koniec, ale mohlo by mi byť tak 120. Minimálne. Starý, korytná, my som Minimálne. A teraz vás čaká veľa koncertov? My máme vlastne dávame si ešte na ten album čas, tu sú koncertíky, preto máme toľko času, ale od maja je tam vlastne každý víkend až do konca roka, takže tam už bude čas len možno v týždni na nejaké úpravy už len zvukové. Tak to my musíme do maja skrátka stihnúť to spraviť. Dátum vydania, ja to vidím takú jeseň. No jeseň by bola Áno, jasno. Tak mám drží... Vianočné darčeky. Áno. Kúpujte CDčka. Hneď to presne vidieť. Ešte sa rozprávame o Terry. Nechce sa mi nikdy. Dobre, tak ešte spomeňme tých cigánskych diablov, vy ste s nimi mali turné, máte radi takú multižánrovosť, že čo vás toto tak, prišiel ten nápad na toto? To bol taký experiment, že spojiť to vlastne, aby tam vznikol taký prienik, že oni si zahrajú naše pesničky, my si zahráme s nimi zase tú tvorbu ľudovo,
cigánsku, a oni nemali napríklad radi, keď sa, že oni nie ste rómski diabli, že nie, my sme cigáni a my sa za to nehamlíme, vieš, a to bol super. To došiel z strany sa mi to napadlo. A áno, že oni to potom myslím, že skúšali, mali turné aj s nejakými inými, aj Katka Knerková, a všetky mali úspech. A my sme s nimi boli, myslím, že 3-krát. A bola tam aj taká tá sranda, strašne, oni sú veľkí srandisti, aj na šatni. Neukázali ti žiadne videá, nie? Ja som bola ráda. Ja som Slovák, keď som robil Slová na šatni, ale zo šatne videá, myslím. Aj na tej šatni bola. Ja som bola, ja teraz neviem, že či to nebolo to staronárodné zbožie. Mali ste tam niečo? Istropolis, tam. Ale Istropolis už neexistuje. Už ne, ale že tu bolo dávno. To bolo dávno, no. Dávno, to sme sa mali. To som ešte nespievala, nič, aj to som mám tak 14-15 rokov. To boli krásne doby, no. A sú to úžasní muzikanti, fakt. Aj ľudia. Sú aj ľudia, hej. Aj ľudia. A my radi. A ono to je vždy také pekné spojenie, že aj ten pop rock aj s takou akože jedným folklórom a takže ono to je zaujímavé prepojenie. A zase niečo nové, že určite si aj vy unúdeli niekedy hrať tie staršie skladby a takto, že stále dokola tak, že ono je vždy taký príjemný, nový, také otvorenie okna. Že áno, nový Vánok. Je to zabíja, keď musíš zahrať na tom koncerte stále, vlastne už niekoľko rokov hráš tie najväčšie hity, ktoré ľudia chcú, lebo pre nikdy to nebolo jasné, chápilo to všetci. Jasné, samozrejme. Keby to tam nebolo. Ale ľudia by boli aj nešťastní, keby to tam není, však oni boli tomu tam veľakrát. Ale my sme tušili takéto prenikov mali aj viacej, aj spolupráca, aj rôzne veci. Aj orchester. No, s orchestrom sme mali veľké Symphony Music, to bolo krásne tiež. Pre všetkých zúčastnených, aj pre ten orchester. Tí boli prvýkrát tak, že boli v nejakých halách, tak im sa to strašne páčilo, že tam ľudia Ešte sa bolo 1000 VTCčku, to oni boli z toho úplne že úžasnutí. Škoda toho Istropolisu. To len keď sa tam sa dostali prvého Slavika. Ozaj. Bronzového, alebo nie Radioslavika, tak. Radioslavik. Skokan. Tam dostali prvého, no. Tak má sa prvého Slavika nám odozdával Jožko Bednárik. Tuši. A jednu nám tá Gruzinská spievačka. To boli zase iné ceny, neviem, či to nebol Haubreva. Slavik? Tárika. Ruslana. Áno. Áno, tam sa s tou pasák vone, jazyk pichol do krku mniť. Áno, Dušan nasadil jazykáča. To bolo dobre. A neviem, to boli krásne časy. Vtedy vlastne existoval Aurel ceny, a to Oto aj Slavik. Oto ešte nevie. No teraz nemáme nič. A teraz nič nemáme. Soza, aj no. A to je vlastne vraj. Aj to škoda, aspoň ten Slavik bol príjemný. Aj pre tých, že tá motivácia pre ale to stretnutí, že aj toto, no. Všetci stretli, Či to bol taký sviatok, že tam pekné fásy vybrali potom. No, úžasné. To ste si aj vypili, aj ste si povedali všetko možné, aj zrazu tam vidíš tie kapely pokope. Áno, aj sa človek pokecáva, aj tam vznikajú určite A spolupráce. to vlastne, my sme vyrastali na Tubatanke a sme vyzvali prvé CDčko a nás pozvali vlastne na Slavika, to bolo len v 16. rade, my sedeli, ale pod nami sedela Tubatanka. A to Maťo Ďurinda sa ešte otočil, vy ste ten Desmod? A my, že no to sme my, že ja chlapci, tak to robíte to, čo robíte to super. A pre mňa to bolo to, že my sme vtedy vyhrali Slavika. Strašne sa Maťo sa s nejakým začal rozprávať. A on bol pre mňa modlá. Elán, ja som vyrastal na Eláne. Od prvého ich albumu Osud svetadiel lásky. A tam sme také stretávali. Juro Špírka, 16 rokov nás a my už šušňaci, mladí. Ono to sú zážitky. Áno, to krásne. Ja to človek nezabudnú na tieto veci. Chlapci, tak vám držím palce, nech vám tento rok všetko vidie, nech album má úspech, nech koncerty sú vypredané a podobne. A som rada, že ste prišli sa mnou toto takto porozprávať. Ďakujem veľmi pekne, Janči Los. Kuli Janči Desmod. A som ti ruku podal. Čiže Kuli Los, Ďakujeme. Ďakujem. Ďakujeme pekne.